Prosím. Dobré ráno, pán Kočner, Martin Turček, Aktuality.sk. Prosím, ja by som sa vás chcel spýtať na záznam na... Odkiaľ ste? Aktuality.sk, médium. A to snad nemyslíte vážne. To patrí komu? Patrí vydavateľstvu Ringier Axel Springer z Nemecka, Švajčiarska. No. A tým pádom, keďže to patrí zahraničnému subjektu, pre mňa Aktuality sú tzv. Cudzím agentom. Viete, čo je cudzí agent? Jasné, ja by som sa chcel spýtať, či no, ale tým pádom, ešte raz, tým pádom, keďže ste cudzí agent, tak ja sa s vami baviť nebudem. Dovidenia. Boli ste v Zlatom kľúčiku, pán Kočner?